Jeden je modrý. Druhý je biely. Jeden je praktickejší kombík. Klasický hatchback. A môj má obuté 18-ky. A ja frajerské 19-ky. Správne tušíte, že ten najpodstatnejší rozdiel sa ukrýva pod prenou kapotou. Benzínový Focus ST sa v rámci faceliftu po technickej stránke príliš nezmenil. Ale som rád, že ho tu opäť máme a že si môžem pripomenúť, aké je to skvelé auto. Už samotná atmosféra v kokpite naznačuje, že toto nie je len rýchlejší naftový Focus, ale niečo výnimočnejšie a výnimočne naozaj aj jazdí. Ja by som ho nazval naftovou Cuprou alebo skutočným naftovým hot hatchom, pretože po technickej stránke je to v podstate to isté, čo benzínové STčko, len má iný motor. Ford v rámci modernizácie modelu Focus rozšíril ponuku STčka o naftovú verziu, aby zavaril všetkým športovým oktáviám. Pôvod tohto naftového dvojlitra siaha až do koncernu PSA, ale motor už prešiel toľkou evolúciou, že už je to vlastne fordiacký agregát. Dosahuje výkon 136 kW, 185 koní a 400 Nm v rozsahu 2000 až 2750 otáčok. Keď zaznelo naftový dvojliter, všetky emisné uši spozorneli. Bánovecké tigre sa zhrkli okolo nás, lebo čakajú, ako to dopadne. Stratí STčko s naftou niečo zo svojho povestného charakteru. Lepšie zvládá prenos výkonu na cestu, čiže aj na mokrej vozovke predok neskáče. Celkovo prenos krútiaceho momentu, ale prenos sily na cestu je tu veľmi pekne zvládnutý vďaka prednej náprave, ktorá má rovnaké negatívne odklony kolies ako benzínová verzia. A zatiaľ čo u benzínu by som už na tejto technickej trati privítal mechanický samosvor, u naftového STčka mi vôbec nechýba. STčko dostalo v rámci modernizácie aj väčšie predné brzdové kotúče. A výrobca svojich športovcov obúva na pneumatiky s ochranným lemom, aby ste si pri parkovaní neoškrili tieto nádherné disky. Ak vás pri kúpe auta bude predajca lámať na 19-palcové kolesa, v zásade mu môžete podľahnuť, pretože komfort nie je o toľko horší ako na 18-kách. Auto trochu presnejšie vedie stopu a podvozok je navrhnutý naozaj tak, že nebúcha a nie je vyslovene drevený. A pokiaľ ide o jazdnú dynamiku, aj podvozok naftového STčka veľmi veľa zvládne a veľmi veľa vám odpustí a je v pohode znesiteľný aj s 18-palcovými kolesami na našich cestách. Dokonca ani 19-ky u benzínového nie sú žiadna tragédia, ale 18-ky sú taký ideál. Ešte stále s nimi auto výborne vyzerá a vie veľa odfiltrovať. Filip, koľko robíš otočiek od jednej krajnej polohy po druhu? Približne 1 3/4. Čiže riadenie vyzerá byť rovnako strmé. A tiež stopový priemer otočenia až 12 metrov. Áno, otáčanie sa a manevrovanie s STčkovým kombikom nie je sranda v meste, ale snáď to vynahradí jazdou na okreskách. Máš aj ty 3 prídavné budíky na palubnej doske? Mám. Úplne rovnaké, identické. Dokonca konečne Focus dostal trojramenný športový volant a mám tiež rovnaké nádherné športové sedačky. Ja navyše celokožené. Kožu ti kašlem. Na Focuse ST sa mi veľmi páči, že všetky tie športové doplnky, ktoré tu sú, nie sú iba na efekt, majú svoj význam. Vynikajúce sedadlá Recaro sú dobre mne, ktorý som úzky, ale vraj sa v nich cíti pohodlne aj predsa len trošku širší Mišo. Skvelý trojramenný volant, ktorý nahradil predošlý štvoramenný a tiež 3 ukazovatele. Vďaka teplomeru oleja si človek uvedomí, kedy je motor naozaj zohriatý, nie iba chladiaca kvapalina.
Dobre vyriešený Focus ST po zvukovej stránke, vzadu je športovo ladený výfuk a vnútri mám zvuk dorábaný elektronicky cez repráky, čiže nie je tu už tá membrána, ktorá iba prepúšťala viac zvuku z motorového priestoru, ale je tu elektronicky dorábaný. A v naftovom STčku to má ten zmysel, že potláča prirodzený naftový klepot motora a preto za jazdy, hlavne pri športovej jazde, vôbec nemáte pocit, že jazdíte v naftovom aute. Motor má krásny zvuk, hoci údajne je podkreslený syntetickým brunením, ktoré auto púšťa do reproduktorov, a zatiaľ som nenašiel spôsob, ako by som to vypol. Aby ste z benzínového Focusu ST dostali jeho silu, musíte ho viac točiť, dostať do otáčok a vtedy už sa prejavuje pretáčanie odľahčeného kolesa v zákrute. Tam sa mechanický samosvor pýta. U naftového STčka je mohutný krútiací moment 400 Nm sústredený dolu a s prenosom síly vyslovene od spodu naftové STčko nemá najmenší problém. Možno aj vďaka tomu, že naozaj tento motor je ťažší, viac zaťažuje prednú nápravu, viac dáva zabrať pneumatikám. Prenos výkonu je pokojnejší, lineárnejší a aj vďaka tomu, že teda u naftového motora môžete iba obmedzenie točiť a tým pádom sa človek viac spolieha na tie spodné otáčky. Veľmi pekný ťah má inak tento motor aj v stredných otáčkach. Ak si rýchle hatchbacky rozdelíme na dve kategórie, GTčka a ozajstné hodeče, tak STčko stojí niekde uprostred, možno trochu bližšie k ozajstným hodečom. Napokon aj stabilizačný systém môžete vypnúť, prípadne si aktivovať aspoň jeho športový režim, ktorý vám dovolí nejaké to bláznenie, ale stále nad vami drží ochranu ruku. Benzín v porovnaní s dieselovým motorom podľa mňa o čosi rýchlejšie reaguje na pokyny pedálom a samozrejme má širšie spektrum využiteľných otáčok. Od 1500 až do 6500, 6800. Na nešťastie, ako je dnes zvykom, človek sa už nedočká takej výraznej výkonovej špičky, ale to vôbec nevadí. Fantastický záťah od spodu má tento 2 liter. A veľmi oceňujem, že Fordeci vlastne zobrali hotové auto a dali do neho len naftový motor, pretože aj naftový Focus si zachováva hravý zadok. Znamená, že stačí ubrať plyn v zákrute alebo pred zákrutou a zadok sa sám podklzne do zákruty, pomôže Focusu nádherne čisto zahnúť. Nie je to ten pocit, ako keby vás začal zadok predbiehať, ale uľahčí vám ten prejazd zákruty. A u kombika je to ešte krajšie v tom zmysle, že to podklznutie nastáva skôr a je také čitateľnejšie, také prirodzenejšie vďaka tomu, že kombik má lepšie rozloženú hmotnosť, je lepšie vyvážený. A spotreba preplňaného 2 litra? No, ak sa budete voziť hore kopcom, tak ako ja, tak pokojne 25-26 litrov na 100 km. V bežnej premávke a na diaľnici je to vždy kolo 8-8,5 litra. Čo si myslím, že celkom schopná hodnota. A musím povedať, že som aj ochotný obetovať nejaký ten litrik navyše. Vďaky za to, že Ford ostal pri objeme 2 litrov, pretože niektorí konkurenti už klesli ešte nižšie a už majú 1,6. Filip, tak ktorého by si si vybral? Klobúk dole pred kvalitami kombíka. Naozaj to nie len rýchle naftové kombi, ale športové. Napriek tomu, ja by som bral klasický benzín. Dôvod? Príde mi pružnejší, príde mi mršnejší, má väčšie spektrum využiteľných otáčok. Skrátka, príde mi to auto také ľahšie, rýchlejšie. Má atmosféru. No, my, čo už nemáme toľko voľných peňazí na vozenie sa a šetríme na detské krúžky, prázdniny a tak ďalej, tak každé euro sa počíta, tak jednoznačne nafta.
Ale nielen kvôli tomu, že toto auto je výrazne úspornejšie. S ľahkou nohou s ním dokážete jazdiť za 6 litrov, pri bláznení do 9. Ale hlavne presvedčil ma tým, že zachováva si všetky kvality STčka, kompletné DNA, čiže povozím sa s ním rovnako dobre, len za menej peňazí.